Vedel si o tom, že tvoj úspech je priamo úmerný tomu, ako veľmi dobre vieš komunikovať? Lebo ako je možné, že nejaký podpriemerný nápad dokáže mať väčší úspech než nejaký nový, unikátny nápad? Mal som jedného klienta, ktorý ma oslovil s tým, že chce zlepšiť svoje prezentačné zručnosti. Povedal mi jeden zážitok. Bol som na seminári, kde prednášajúci hovoril nepravdivé veci, blúdy. A ľudia mu to verili. Žerali ho. Každé jedno slovo hotali. Prečo? Lebo vedel excelentne prednášať. Inak ak chceš individuálny mentoring so mnou, osobne alebo online, viac info nájdeš dole v popise videa. V živote je to presne tak. Sú ľudia, ktorí vedia podať informáciu tak presvedčivo a tá informácia nemusí byť vôbec správna, že im budeme veriť každé jedno slovo. V dnešnom svete sa s tým stretávame úplne bežne. Každý jeden deň v podcastoch, v rozhovoroch. Na, na, verejnosti. Všade dokážeme nájsť ľudí, ktoré, ktorí, hovoria blúdy, ale dôverujeme im. Lebo to podávajú spôsobom, ktorý v nás evokuje, že sa nemôžu míliť. Inak by nedokázali hovoriť tak sebavedomo, tak hrdo a tak sebaisto. A dnes ťa naučím, čo máš urobiť, aby ti ľudia zožrali všetko aj s navijákom, ako sa hovorí. Či už máš prednášku, poradu, pracovný pohovor, ideš predávať niečo, alebo len chceš pôsobiť sebavedomejšie pri rozprávaní. Zameriame sa na tri oblasti. Ja tomu hovorím THS. Telo, hlas a slova. Poďme na presvedčivé telo. Čo by si mal robiť v prvom rade so svojou hlavou? Základom všetkého je hlava. Tam pozeráme všetci, keď niekoho počúvame. A čom by si sa mal hlavne vyvarovať pri rozprávaní? Nedotýkaj sa rukami svojej tváre. Ak je to možné, nedotýkaj sa nosa, uši, zátilku, neškrapkaj sa po hlave. To sú všetko upokojujúce gesta, ktoré používame, keď sa cítime nervózni. A keď ľudia vidia, že to robíš, budú z teba cítiť nervozitu a už strácaš to sebaisté, hrdé vystupovanie. Na druhú stranu, čo by si mal robiť, aby si pôsobil presvedčivejšie? Ak by som mal vytrhnúť z kontextu jednu jedinú vec, tak je to očný kontakt. Vždy, vždy, Vždy pozeraj ľuďom do očí, keď sa s nimi rozprávaš. Ak uhýbaš pohľadom, extrémne strácaš svoju schopnosť presvedčiť niekoho, zbudiť v ňom dojem, že vieš, o čom hovoríš, že si dôveruješ a nepochybuješ vôbec o sebe. Lebo keď si nedôverujeme, keď pochybujeme, keď si nie sme sebou sami istí, uhýbame našim pohľadom. A čo s tvojimi ústami? Usmievať sa alebo nie? Úsmev pôsobí príjemne, kamarádsky a dokáže nastaviť na začiatku príjemnú atmosféru na rozhovor, keď sa s niekým z začiatku zasmieš. Ak sa to hodí a chceš pôsobiť príjemne, kamarádsky, tak kľudne sa usmievaj, používaj ten úsmev. Ale pozor, ak ide o situácie, kde budeš vyjednávať, úsmev môže znižiť tvoju domináciu a tvoj rešpekt. Predstav si niektorých prezidentov, ak chcú pôsobiť rázne, autoritatívne až diktátorsky, neusmievajú sa. Poďme na trúb. Čo robiť svojim telom? Má ho otočené vždy smerom na ľudí, ku ktorým prehováraš. Ak prednášaš, neotáčaj sa chrbtom. Ak si na mítingu, maj telo otočené k tvojim kolegom. Ja viem, že keď ukazuješ niečo na tabuli alebo na tvojej krásnej prezentácii, tak máš tendenciu otočiť sa chrbtom. Urob to jedine vtedy, ak píšeš niečo na flipchart. Inak sa tomu vyhýbaj. Ďalej, vystri svoj chrbát, ako keby, ako keby ti niekto túto prilepil na najvyšší bod na hlave lano a ťahol ho smerom hore. Potom daj ramena viac dozadu a lakte od seba, od tela. Lebo ty chceš pôsobiť na ľudí sebaisto. A ak budeš zhrbený, mať ramena uzavrete smerom do tela, nepodarí sa ti to. Prečo? Lebo zaberáš menej miesta. Všimni si to na ľuďoch, ktorí na teba pôsobia dominantne. Zaberajú svojim telom čo najviac miesta, aspoň opticky. A to isté chceš dosiahnuť aj ty. A čo ruky? Čo máš robiť s rukami? Stáva sa mi na prednáške, keď niekoho zavolám na moje miesto, nech mi povie niečo o sebe, tak jeho ruky idú automaticky totálny freestyle. Mydlenie, tlieskanie, kríženie, hladkanie, no aj toto sa mi stalo, čiže všeli, čo sa vstáva. Najlepšie na tom je to, že keď ten dotyčný skončí s rozprávaním a ja sa so ho opýtam, že či si pamätá, čo robil s rukami, tak nevie. V strese fungujeme na autopilota. Tým pádom je dôležité nacvičiť si prácu s rukami skôr, než prídeš do tej stresujúcej situácie, ktorá ťa očakáva. Napríklad natoč sa na seba na video a rob to každý jeden deň a zlepšuj sa. 5 minútové video a pozeraj sa to na to, čo robíš s rukami. Za žiadnych okolností s nimi netlieskaj, nemydli, neprekryžuj ich. Maj ich od seba. Ak chceš napríklad niečo zdôrazniť, to čo hovoríš, otoč dlane smerom dole. To pridáva tomu viac autority. Ak chceš byť kamarátsky, otvorený diskusii, zasedaj daj dlane hore. To pôsobí viac dôveryhodnejšie, že si otvorený rôznej diskusii. rukami všeobecne pohybujú od pása, tu nie je, po prsi alebo po krk. To je tzv. zóna vplyvu. Ruky používaj aj k tomu, aby si človek na druhej strane vedel viac predstaviť to, čo hovoríš. Ak počítaš, počítaj na prstoch. Ak hovoríš, ako budú rád tržby, tak ukáž, ako budú raz tržby. No a poďme teraz na presvedčivý hlas. Čo tvoja hlasitosť? A čo tvoja melódia? Dvihni svoju hlasitosť rozprávania a nerozprávaj monotóne. Väčšina ľudí si myslí, že keď dvihnú svoju hlasitosť rozprávania, tak budú kričať. No vo väčšine prípadov to vôbec nie je pravda. Je len málo ľudí, ktorí reálne kričia. Ak budeš rozprávať hlasnejšie, ľudia ťa budú viac počúvať. A počuť. Neboj sa toho. A ako to zlepšiť? Skúšaj si to na tzv. neutrálnych ušiach. To sú uši, ktoré ťa nikdy nepočuli. Sú to čašničky, recepčné, predajci v obchodoch. Hoci kto, kto ťa nikdy nepočul. Keď sa s nimi budeš rozprávať, automaticky hneď v začiatku dvihni svoju hlasitosť o pár úrovní vyššie. Ty sa začneš cítiť komfortnejšie pri hlasnejšom rozprávaní a ostatní ťa konečne budú počuť. A nezabudni aj na melódiu. Nerozprávaj jedným tónom ako robot, je to nudné. Vyskúšaj si jedno cvičenie. Hovor celú ABCD od A po Z, ABCD FGH až po Z. Dookola, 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 stále. A pritom použijem melódiu od najhrubšieho tónu po ten najvyšší. Takto nejako. ABCD F, G, H, I, a ideš hore a potom zase pôjdeš dole. Ale prečo? Lebo nepoznáš svoje ani najhrubšie tóny, najnižšie, ani najvyššie. Prečo sa potrebuješ s nimi zoznámiť, aby ti nebolo trápne, keď ich budeš potom používať na verejnosti. Inak pre zaujímavosť je dokázané, že vo voľbách volíme viac tých predstaviteľov, ktorí majú hrubší hlas, lebo na nás pôsobia dominantnejšie. Čím vyšší hlas, tým väčšia nervozita a nižšia schopnosť presvedčiť alebo ovplyvniť ľudí. Poďme sa pozrieť na tempo a pauzy. Veľa z nás sa bojí použiť pauzu. Mal som s tým takisto kedysi problém. Chcel som rozprávať čo najviac, bez prestávky, lebo som si myslel, že, že musím. Keď chcem vyzerať, že viem, o čom hovorím, tak predsa nemôžem zapochybovať. Nemôžem použiť pauzu, nemôžem spomaliť, musím stále niečo rozprávať. Opak je Pravdou. Keď potrebuješ zdôrazniť niečo, čo je pre publikum dôležité, automaticky spomal svoje rozprávanie. Ak dáš otázku v rozhovore, buď ticho a čakaj na odpoveď. Ak dostaneš odpoveď, buď ticho ešte 2 až 3 sekundy, 2 až 3 sekundy a druhá strana možno, pravdepodobne, začne hovoriť ešte viac a povieti aj to, čo ti nechcel možno povedať. Pri rozprávaní, prednášaní, predávaní Využívaj pauzy. Je to mocný nástroj, ktorý znásobí tvoju presvedčivosť, tvoju dôveryhodnosť a hlavne necháš ľuďom čas zamyslieť sa, keď zostaneš chvíľu ticho. Nech spracujú všetko, čo hovoríš. Lebo keď hovoríš príliš rýchlo a veľa, ľudia prestanú po chvíli počúvať, takže musíš spomaliť a používaj pauzy. A čo je ďalšie? Artikulácia. Áno, aj s tým som mal kedysi problém. Aspoň vidíš, že sa to dá zlepšiť ak na tom budeš pracovať. Dokonca zlá artikulácia, spojená s príliš rýchlým rozprávaním a slabou hlasitosťou, je extrémne Zle kombo. Ľudia ti nerozumejú, potom nastávajú nedorozumenia, lebo im je trápne už tretíkrát sa opýtať, že čo si to povedal, lebo ťa nepočuli. Alebo ťa nerozumeli, lebo neartikuluješ. A ako trénovať artikuláciu? Vyslovuj každé jedno slovo pomaly a preháňaj výslovnosť. Každú jednu slabiku slabíku po slabíke vyslovuj prehnanie pomaly. Presne tak, ako som to teraz spravil ja. Spomal a začni prehnanie všetko artikulovať a vyslovať. Tak sa naučíš používať tieto svaly, tieto lenivé svaly okolo úst. Lebo zlá artikulácia je vo extrémne veľa prípadoch len lenivosť otvárať lepšie ústa a pracovať so svojimi svalmi okolo úst. No a aké sú presvedčivé slova, tá posledná kategória, o slovách, ktoré máš používať a nemáš používať, som natočil minulý týždeň video, takže pozri si ho tu. Ďakujem, že si to pozrel až sem. Budúci týždeň ťa naučím opäť niečo nové.